Ahojte, moje meno je Samo Marec a toto video by som mal pravdepodobne točiť vo futbalovom drese, ale mám iba pyžamo, tak radšej takto neutrálne. Každopádne vám chcem povedať, že som napísal knihu, ktorá by vás mohla zaujímať, ak ste fanúškovia futbalu, aj ak fanúšikmi futbalu alebo fanúšičkami futbalu nie ste. Je to kniha, ktorá sa volá Futbal, skutočná história. Nájdete v nej zaujímavé príbehy o hráčoch, o ktorých ste počuli alebo nepočuli, alebo by ste sa o nich chceli dozvedieť viac. Sú tam príbehy o českých aj o slovenských legendách, o rôznych štadiónoch a o najlepších mužstvách. A ja som sa ju naozaj snažil napísať tak, aby ľudia, ktorých futbal zaujíma, sa z nej dozvedeli niečo viac, a aby tí, ktorých futbal nezaujíma, si tam tiež našli niečo, prečo si povedia, že stojí za to. Budem veľmi rád, ak si ju kúpite, ešte radšej, ak si ju prečítate a úplne najradšej budem, ak mi potom dáte vedieť, že čo si o nej myslíte, pretože ja som sa naozaj snažil, aby tie príbehy boli zaujímavé.